Janči, kde ste? Tibor, prosím ťa, vieš čo, tie maily sa mi nejako nakopili, tak neviem, že či vôbec prídeme. Fakt? No, nedovezete aspoň Maroška, nebude ťa rušiť? Ale čo si, Maroško je tichý ako chrobáčik. Ak myslíš, ináč omietky a podľa už finišujeme, okna dovezú za chvíľu. No a ten krbár mávka jak šrob, kolmín bude do večera opravený. Super! Tak nazdar. Počkaj, Tibor, prosím ťa, ako sa u vás v kúpeľni, vo vani púšťa teplá voda? Lebo zatiaľ je iba studená. Haló? Ja ťa počujem. Tak čo idete robiť v mojej vani? Ja si potrebujem vyprať jedno tričko, som sa zababrala. Jaj, mamka volačo dokašľala na bojleri, takže musíš pustiť ten teplý kohútek tak na slavo, úplne len taký cicerek. A potom ti poteče vrela. Dobre, tak to skúsime. Dobre, tak ja idem mákať, čau. Čau. No? Ha, už je teplá. Maroško. No poď. Ideš sa kúpať v hypermandáte.